Kľúčom k úspechu je nemyslieť na starý život. Nebáť sa zajtrajška. Ty si silná, samostatná, mladá baba. Ona nie je jediná, ktorá bojuje. Nie? No nie, bojuje aj ocko, aj ja, a dokonca aj ty. A neprestať bojovať. A teraz mi povedz, ako sa je slon. Dobre. Hej, zabudla si si vlasy. Všetko ide ľahšie s priateľmi. Jenny to chcela, tak poďme do toho. Hľadíš mi vlasy? Potrebujem, aby si mi pomohol, kým si to rozmyslím. Nový seriál Jenny. V stredu o 21:35 na Jojke.